ale keď má každý svoje špeciálne meno, tak podľa toho sa môžeme poznať. No ale to vám povieme trošku neskôr. Začali by sme teda tou históriou, že kde sa vlastne nachádzame. Čo myslíte, že čo je vlastne toto všetko, tieto steny? Kostol. Kostol, výborne. A kláštor. A čo myslíte, že kde je ten kláštor? No, správne. A viete si predstaviť, ako to kedysi vyzeralo? Hej, mohli ste si to pozrieť na tom obrázku. Tak my sa vám to pokúsime tak priblížiť. Takže, ideš? No tak ja vám poviem, že vlastne počiatky tohto kostola pochádzajú už z 15. storočia, čo bolo veľmi dávno. A bola tu vlastne gotická kaplnka. Tuto, kde je teraz ten oltár, tak tam stála. A tá baterka tam asi nevycíti. Ale vidíte, to je lepšie. Môžem si to požičať. Tu sa to zapne na tento. Aha. Takže neskôr sa vlastne na tom, neskôr sa postavil kláštor. Takže toto tu takto, približne, bola taká malá gotická kaplnka. Viete, čo je to kaplnka? No. Potom sa postavil kláštor. A nebola to rotunda, normálne taká pozdĺžná malá Rotundy kaplnka. boli románske, to bolo od pochustu. A gotická vlastne sme zistili, že je podľa archeológov, čo tu kopali, tak vykopali vlastne tie piliere, čo ju držia, tie operáky. Tak sa zistilo, že tam vlastne bolo ešte pod tým niečo. Potom sa vlastne postavil kláštor a hovorí sa, že tí mnísi, čo tu žili, tak keď stavali ten kláštor, tak sa chodili modliť do tej gotickej kaplnky. Potom sa postavil kostol. Preruším ťa. A ten kláštor, to je vlastne toto, celé tento les, čo tu vidíte. Vlastne odtiaľto. Pardon. Ako končí túto kostol, tak vyšli takto rovnou čiarou, išiel múr kláštora, takto celý tento les, to bol kláštor, až taký ďalej. No. A vyzeralo to ako taký, možno ste videli taký kláštor, boli také chodby a v strede boli také dve záhrady. No, môžeš pokračovať. No, potom sa postavila väža ako posledná, čo je zaujímavosť, lebo teraz sa to vlastne až nedávno zistilo, že tá väža je najnovšia, pretože robili nejaký výskum dreva, čo tam ostal posledný trám, čo ešte zachovaný, tak zistili, že vlastne je až o 70 rokov neskôr postavená ako celý kostol. Tak mluvila, že sa stávali vždy poslední. Dobre, no tak teraz by sme sa mohli presunúť do toho kostola. My by sme vám tam ukázali nejaké... Ešte vám môžeme povedať, keď sme už tu pri tej kaplnke. Takže robí sa tu aj archeológia a našli sa tam rôzne také zaujímavé veci. Aj mince. To tu je na penál. To je taká jama. Do hĺbky. No, odkrývame tam, archeológovia tam odkrývajú tie vrstvy jednotlivé a vlastne tuto, ako vám svieti na tú stenu, tak tuto boli také dvere do sakristie. A tuto bola niekde sakristia. No a prišlo sa na to, že tuto, v tejto oblasti teda sa našli zvyšky nejakých tiel, nejakých kostrí. No a tam sa robil taký archeologický výskum. Našli sa tam aj rôzne mince, alebo podlaha z tej barokovej kaplnky. No a keď už hovorím o tej histórii, tak to sa spája aj s rôznymi takými zaujímavými postavami. Takže jednou z takých postav bol Jan Apony. To bol taký mladý, bohatý pán, predstavte si takého pracháča v dnešnej dobe, čo má milióny. Taký som sa rozhodol, že sa mu už nepáči ten štýl života. Asi ho to nenaplňalo, alebo neviem. Proste prišiel na to, že to není preňho. No a predstavte si, že z takého bohatého domu od svojich rodičov sa vybral len s tými vecami, čo mal na sebe a šiel za pustovníka. Viete, čo je to pustovník? Šiel sa modliť. A svoj život vlastne trávil iba tak, že sa modlil k Bohu a žil takým jednoduchým životom. Že
jedol také jednoduché jedlá, nemal žiadny majetok. No a je taká legenda, že tomuto Janovi Aponimu sa tuto na tom mieste zjavila Sveta Katarína. Bola taká svetica a vlastne táto legenda sa spája s tým, že ste by dohadli, že prečo sa tu vlastne potom postavil ten kláštor, aj ten kostol. No a práve tá kostra, čo sa našla tu, jedna z tých kostier, tak boli také otázky, že či by to nemohla byť kostra toho Jana Aponyho. Ale potom sa robil výskum, no a prišli na to, že tá kostra mala ten človek, čo zomrel, že mal 44 rokov. No a podľa toho vedeli, že to nebol ten Jan Apony, pretože ten zomrel veľmi mladý. Tipnite si, koľko mal rokov, keď zomrel? 30, 24. No ešte menej, ešte menej. 20. 21 rokov. Takže toho kosti sa nenašli. Ale predpokladá sa, že tuto na tých miestach mal niekde pustovňu. Ja sa vás môžem spýtať, či viete, kto bola tá Katarína svätá? Či viete nejakú? Alexandrijská. Alexandrijská. Tak to bola žena, obyčajná žena z nejakej, typujem, že bohatej rodiny, ktorá v 3. storočí v Alexandrii žila a vybral si ju nejaký panovník Maximilián za ženu. A ona vlastne verila veľmi k Bohu a on sa jej nejak zjavil a našepkal jej, že mala by akože prevracať ľudí na kresťanstvo. A ona, ako všetci jej to vtedy vyvracali, všetci sa ju snažili nejak podkopať, jej tú vieru a všetko. Ale keď prevrátila 50 najznámejších filozofov tam v Alexandrii a tiež na kresťanstvo, tak vtedy ako rozhnevala všetky tie hlavy štátu a urobila si strašne veľa tých nepriateľov, tak potom ju vlastne lámali na kolese, no. A ako popravili ju. A deti, viete, čo je to lámať niekoho na kolese? Veľká bolesť. To bol taký spôsob mučenia, že človeka normálne priviazali na také veľké drevené koleso a trápili ho tak, že mu naťahovali telo, no a mal zomrieť takou strašnou smrťou. A práve táto sveta... Prosím? No to neviem. Nevidela som to. A táto sveta Katarína sa hovorí, že sa stal taký zázrak, že ju keď lámali na tom kolese, tak že sa im to nepodarilo, že to koleso sa zlomilo. No, a preto je vlastne zobrazovaná s kolesom. Áno. A k tomu sa vlastne viaže archeologický výskum, čo prebehol tuto. Tam ako vidíte ten kameň, tak po ten kameň, po tú čiernu časť bola sutina a to vlastne pred pár rokmi celé rozkopali a našli tam 3 sochy. Našli tam sochu tej svätej Kataríny, našli tam svätú Teklu a našli tam torzo aniela. A všetky 3 vlastne boli bez hlavy. Typnite si, prečo mohli byť bez hlavy. Protestantizmus. Nie, hovorí sa, že vlastne keď je socha, keď sa nájde socha bez hlavy, tak je to, že má oveľa nižšiu hodnotu. Takže hovorí sa, že asi ich rozkradli, alebo proste keď sa to tu ničilo alebo niečo, tak to proste zničili tak, že hlavy zobrali, ale proste nechali iba torza. Ktorí boli vojaci toto odpali? No dobre, ale v tej dobe, keď to tu likvidovali, ako vedeli, že to... No neviem. Že to bude mať nejakú hodnotu kedysi. Ja myslím, že to bolo až neskôr, že v neskôršej dobe. Akože keď už nie je, že starý nejako, tak teraz, keď tu vojska riadili, alebo tak, dobre, že... a toto kedy sa dostalo do takéhoto nejakého stavu? No. Císar Jozef II bol taký osvietený panovník, ktorý ale mohol bohužiaľ aj za to, že tento kláštor a kostol zrušil. Bolo to v roku 1786. No a ten dôvod toho zrušenia bol ten, že tí mnísi tu vlastne žili takým životom, že pestovali tu plodiny, modlili sa, ale nevykonávali žiadnu pedagogickú ani vzdelávaciu činnosť. Že boli ten žobravý rád. Áno. A Jozef II všetky tieto rády rušil, no a spolu s nimi zrušil aj tento rád aj s Katarínkou. Takže od tohto roku to tu začalo chátrať. Potom tu plienili ešte vojska, Rákociho, turecké vojska. Skrývali sa tu nejakí vojenskí invalidi.
No. A napríklad zo susedných obcí si tu pokradli. Vlastne takto začalo chátrať, pretože ľudia videli lacný majetok a stavený materiál. Napríklad v Dechticiach sa našli kamene z Katarínky. Takže aj v Dechtickom kostole sú nejaké tie kamene. Dokonca sme tam našli takú veľkú stehenú kosť, tak neviem, že či tie kosti, nejakú kosť zobrali aj s tým kameňom. Videli sme to na vlastné oči, že tam bola. Takže odtedy začal ten kláštor takto chátrať. No a ak chcete, môžeme sa ísť pozrieť ďalej do kostola. Ste zvedaví na to, že čo konkrétne sa tu rekonštruovalo, alebo čo vás viacej zaujíma? Môžem sa ešte niečo spýtať? Ono za 400 rokov, ako sa sem dostali nánosy tejto zeminy? Keď ste vraveli, že tam boli dvere do sakristie, čiže ono to určite úroveň kostola bola oveľa nižšia, ako je teraz. Teda ako stojíme my. No? To vám neviem Kde si pán doktor histórie? Povedte jedno s tými podmienkami, nie? Prifúklo. Ale tak napríklad, Začala vegetácia rásť. napríklad keď stojíte tam v kláštore, keď idete, Fúrik zeminy, za každú tehlu fúrik zeminy. keď stojíte tam vlastne vzadu na tom takom kopčeku, čo je v kláštore, tak to hovorili mi, že to je až tretie podlažie toho kláštora. Že vlastne až potiaľ bol, tak neviem, ako sa tam tá sutina dostala, ale to poviem, že nejakými... To je ten vesmírny prach, čo? A niečo neviem, čo to prach je. To je čo? Dobrá, že to je strašne fakt. Toto bola zvernica pre nejaké grofovky, neboj to, že zvernica. Bolo toto akože zvernica, to bolo iba více rokov, to bol majetok. No, bol RDD-ovcov majetok vlastne, oni to tu sponzorovali. Financovali vlastne stavbu toho kláštora. Kláštor bol postavený v roku 1600... 18 sa nejak taká tá zakladačia listina sa videla. A vlastne mnohé tie veci z tejto Katarínky sa našli potom, napríklad na tej veži boli 4 sochy. A tie sochy potom neskôr odtiaľ zhodili a previezli ich do Smolenického cintorína. Ak ste boli v Smoleniciach, tam je taký pekný kaštiel, teda zámok a je tam taký cintorín a tam sú práve 4 sochy z Katarínky. No a je také zaujímavé, že ako tie sochy dostali z tej veže až dole, pretože tá veža má nejakých 15 poschodí. Tak čo myslíte, ako to spravili bez toho, aby sa tie sochy zničili, keď vtedy nemali žeriavy? Dávali ich dole v 1905. Čo myslíte, ako ich dostali dole, aby sa nerozbili? Volá, čo podložili pod to, voľakú slamu a húpli to. No, Správne. presne tak to bolo. Fakt? Bolo to tak. Si bol pomoc? Dokonca jeden deň to bol jeden starý pán, ktorý nám povedal. My sme to teda už vedeli, my sme si to zistili, pretože je to veľa historikov, ktorí sa o to zaujímajú, takže nie sú to len také dohady. Ale jeden deň prišiel taký starý pán a začal tak vykladať. Viete, ako tie sochy chodili? Veľmi múdry. A začal nám popisovať, že on tu... Začal naprovať, že dali tam kopy sena a tak ich zhádzovali odtiaľ. No a preto tie sochy vlastne aj potom mali odpadnuté hlavy, ale celkovo vydržali. Že hlavy prilepili a sú teraz tam. A tie hlavy sa našli kde? Tie hlavy z týchto... Sa nenašli. Tie sa nenašli. A tie torzán kde sú? Sú v Trnave, v Trnavskom múzeu. A že vraj sú v hale a že nemusíte platiť ani vstupné. Ktoré je to múzeum? Vlastne vezme. Neviem, nejaké hlavné múzeum, neviem, aké tam je hlavné. Múzej tam majú viacej. Asi nejaké národné, ale neviem, aké tam majú. Áno. Ako ste hovorili? Áno, v západoslovenskej. To bude ono. Hej, to je ono. Dobre teda. Tak môžeme sa ešte presunúť do kostola. Môžeme len do kostola ísť, už potom asi... Hej, možno tak. Že môžeme ísť do kostola, ešte tu tam niečo tak, možno nejaký príbeh, alebo čo, a možno potom zase ísť. Ešte tu nikto není.